Určite ste šťastní vy dvaja, lebo môžete povedať jeden o druhom, že som rád, že existuješ. I som rád, že Boh mi ťa daroval. A on to vedel od večnosti, že má pre každého z vás pripraveného toho druhého ako dar. A za takýto dar iste nikdy nemôžeme prestať ďakovať. Nechcel som inak takto plakať, ale... Won't be long. I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, the place I call my home. I was looking to belong when I already found my home. Nikdy nemôžeme povedať, že máme už dostatok tej lásky, pretože každý jeden deň potrebujeme sa viac a viac rozdávať, viac a viac milovať. A tak Norbert a Michaela, Pane Bože, daj, aby som dnes dokázal milovať svojho manžela, manželku viac ako včera. Norbert a Michaela, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Michaela, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. Norbert, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Chceli by sme sa vám v prvom rade poďakovať, že ste tu dnes s nami a že ste nám dali taký jeden vzácny dar a to je váš čas. Čas, ktorý ste sa rozhodli dnes stráviť s nami a osláviť tu s nami našu lásku a šťastie. Nie. Ako? Chcem poďakovať tým najdôležitejším ľuďom v mojom živote. V prvom rade sa tým najdôležitejším človekom pre mňa stal môj manžel. Chcela by som sa ti poďakovať za to, že si pri mne a že vždy presne vieš,
kedy máš stať za mnou a kryť mi chrbát, kedy sa máš postaviť predo mňa a potiahnuť ma vpred a kedy potrebujem len aby si stál vedľa mňa a držal ma za ruku. Milujem ťa. Pripraviť sa, pozor, hop!